Toto je Sonička, ktorá tu opäť v piatom kole chvíľu bude stáť. Vy si ju dobre obzrite. A keď hovorím za akoukoľvek čiastkou, je dobré, aby bola samozrejme čo najvyššia. Vždy to tak poteší. Teraz majú chalani na účte 4300 eur. Ale pozor, keďže sme v piatom kole, najvyššia sadzba, ktorú môžeme odpočítať, a to je 300 eur za každý rok. Môžeme byť aj nad 30. Áno. Pre zmenu. Áno. A už sa na to pýtam, keďže už viac menej ten okruh máme. Slavo, koľko nad 30? Ja by som dal 33. Piťo? A ja 36. Tak čo? 34. Dobre, 34. Napíšme to. Som síce horšie potom ráta, ale aha, dobre, 34. 34. Dobre, ty budeš lepšie rátať. Dobre. Posledná pomôcka zostala. Aha. A možno nie je taká zlá. No. Lebo ak sa bavíme o 34-ročnej piesni, tam by ste mohli byť doma. Rok. Toto je ona. Toto je názov tej skladby.